Toto video určite nepozeraj. Iba v prípade, ak máš rád šport, umenie alebo cudzie jazyky. Máš odvahu kráčať za svojím snom? Už tento rok prichádzajú talentové skúšky na stredné školy o mesiac skôr. A aký šport máš rád ty? Alebo ťa skôr láka umenie, dizajn, fotografia, scenické výtvarníctvo? Či už chceš rozvíjať svoj talent na umenie, šport alebo cudzie jazyky? Priprav sa na talentové príjmačky. Termín talentoviek bude skorej a preto mám viac času sa učiť na klasické príjmačky. A to nám vyhovuje. Tak myslím si, že je to dobrá zmena, lebo žiaci si vedia rozdeliť síly a najprv sa pripraviť na tie talentové skúšky a potom sa sústrediť na tú praktickejšiu časť pri tých štandardných školách. Zmena sa týka prijímacích skúšok na športových školách, ale aj na školách umeleckého priemyslu, v bilingválnych študijných odboroch, konzervatóriách alebo umeleckých odboroch stredných odborných škôl. V nich sa vyžaduje overenie špeciálnych schopností, zručností a nadania. Prihlášku treba podať už do 20. februára. Uchádzači môžu využiť 4 možnosti, kam podať prihlášku. 2 na školy, ktoré vyžadujú overenie špeciálnych schopností a 2 na školy s bežnými prijímacími skúškami. Si pripravený ukázať svetu svoj talent? Termíny talentoviek budú už od 24. marca. Tak neváhaj a ukáž, že na to máš.